Hello! Príjemné pozeranie, vítaj v tomto videu, v ktorom ti ukážem moju jazdu zo Slovenska do Chorvátska, pre ktorú som sa rozhodol z charitatívnych dôvodov. Chcel som vyzbierať peniažky pre mačací útulok, Bystrická mačačáreň, tak som si to vymyslel, že čo kilometr to euríčko, celé sa to zbieralo na Doniu. Teraz keď už pozeráš, tak je tá kampaň určite u konca. Ja v tomto momente neviem, ako to dopadne. Jazdu budem začínať zajtra skoro ráno zo Štúrova a pôjdem cez Maďarsko popri Dunaji až dole do Chorvátska. Dokončím toto servisovanie, pobalím si veci, nahádžem ich do auta a ráno vyrážame na cestu. Cesta bola veľmi príjemná, skoro nulová premávka, je niečo po 7 ráno, nejakých 14 stupňov, ešte oziaba, ale to slnečko sa už do mňa za chvíľku zakusne. To bol plán vyraziť skôr, kým začnem v tomto horieť. Chcel by som byť v Budapešti okolo obeda, dať si niečo pod zub a trošku sa schladiť v chládku. Pôjdem po východnej strane týchto kopcov, lebo tá Euro 6, po ktorej chodíme zvyčajne, čo si mimochodom môžeš pozrieť tu, je dlhšia trasa, je to o 30 km dlhšia varianta, takže volím efektivitu. Poďme odštartovať toto dobrodružstvo. Neskutočné. Zase cyklotrasa medzi mestami. Ja si na to snáď aj zvyknem. Som zhruba na pol ceste do Budapešti. Motkám sa tu medzi takými mestečkami a dedinkami. Všetky začínajú na Pilis. A mám tu stúpanie. Mapy.cz si povedali, že dneska to nebude len dole Dunajom. Nejakých 300 výškových. Pohoda. No a po zdolaní tohto kopčiska začína pripekať, som sa rozhodol, čas na prvú várku opalováku. Nezabudni na stehná, tie sa grillujú najviac. Ešte jeden chutný pozdrav z DM-ky. Proteínové gumáky. Marakuja. I made it to Budapest, ale je tu strašný hluk pri ceste, tak idem sa presunúť kde do ticha, niečo vám poviem tam. Ešte najlepšie na takomto bike touringu? Môžeš piť všetky tieto sladké sračky a jesť všetky kebaby a McDonaldy a všetko, čo ti chutí, lebo to aj tak spáliš. Stále som neobedoval, hľadám si miestečko, kde to bude, ale prišiel som si oddychnúť na chvíľku do tohto tienistého parčíku a zhodnotiť cestu zatiaľ sem do Pešti. Bolo to super, bola to úplne iná skúsenosť ako tá šestka popri Dunaji. Bolo to trošku kopcovité, trošku po ceste, ale veľa cez lesíky a parky a bol som aj v nejakom
lesoparku dokonca. Čiže niečo úplne nové som zažil. Išlo to relatívne rýchlo, len bolo to kopcovitejšie, pretože ma to vyplulo v Bude, čo je tá kopcovitá časť mesta. Zatiaľ to máme 3 hodiny čistej jazdy a 56,5 km. Myslím, že celkom slušné tempo a nie je až tak horúco. Pofukuje 25 stupňov, myslím, že mi šťastie praje. Ale čo je dôležité, sledujem to Donio a už sa vyzbierala celá cieľová suma, čiže už máme 300 €, ale teraz všetko už je len navyše, čiže určite sme to vyzbierali. To je rýchlejšie, ako som čakal. Som myslel, že ľudia budú dávať tak po euríčku, po 5 a vy tam hádžete 20, to je veľké. Každopádne mesto ťa vždycky zdrží, takže nebudem to otávať dlho, dopijem si túto cukrovú vodu, nájdem nejaké jedlo a padám preč, lebo tuto to ide fakt pomaly, križovatka za križovatkou, ale to k tomu patrí. Teším sa, keď vypadnem, idem stále už popri Dunaji, po Eurovelo 6. Konečne som vyšiel z mesta a začína to šlapať. 34 km za hodinu. Som na 66. kilometri, už som za polovicou, niekde okolo 120 by to dneska malo byť. Čo je ale môj osobný rekord. A takisto rovnako bude dáky zajtra, ak sa všetko podarí. Brutálne to je pekne pri tom Dunaji. Niečo také ako na Balatóne. Len s výhľadom na nezateplené paneláky. Stále som na okraji mesta. Inak je dosť horúco, je niečo okolo 2:30 a teraz to pečie tak naozaj. Ale zvládam to, hydratujem sa a brutál som namotivovaný, takže to frčí samé. Basón. Ale toto je technicky náročný úsek. Gravel. Máš cestiak, tadiaľ to nechoď. Holy guacamole. Ešte, že je prvý deň, toto by si inak prdel odskákala. Dokonca na penzión mám nejakých 9 km, tak som sa rozhodol pre takúto ešte jednu pauzičku. V parku pri Dunaji sú tu krásne vrby, z nich ide tieň a ja si myslím, že je čas na víťazoslavné pivko, lebo to už ako by som tam bol. Vyskúšame teda niečo lokálneho. Drér. Egése gedré. No, takáto podkromná cimlička. Jenom pro mne. Trošku najtísovky. Tu tiež. Skvelá správa je, že je tu aj reštika dole, čiže plán je nasledovný. Sprcha,
pranie a sušenie vecí, pretože som sa pobalil na ľahko a musím to robiť každý večer. Dúfam, že dobrá maďarská večera. Potom musím opatriť sociálne siete kvôli kampani a spínkať, pretože ráno chcem vyraziť znovu skôr. Dobré ránko, strapaté. Podarilo sa mi zobudiť pred 6. Idem zhodnúť nejaké raňajky a vydať sa na cestu. Hovorím, kým nezačne páliť, do obeda chcem urobiť toho čo najviac. Dneska ma čaká 128 km do mestečka, čo sa volá Bája na juhu Maďarska a pôjdem celý čas po Eurovelo 6 popri Dunaji. Celkom sa na to teším. Včera to bol celkom dobrý zážitok. Ináč spalo sa tu celkom dobre v tomto retričku. Je tu klíma, to je dôležité. Na posilnenie na raňajky, tu je nejaký olivový štangel a mexická. Podarilo sa mi vyraziť niečo po 7. Ešte zimka je na takúto malú mikinku. Ale vychodí slniečko, je to tu fakt krásne. Prečo takto blbo držím kameru, pýtaš sa? Lebo ti chcem ukázať, ako sa sušia ponožky. Človek sa vynájde. Tak, toto 2 km. Pripomína mi to dolnozemplínskú cyklomagistrálu. No si pozri tuto v tomto videu. Týmto pozdravujem mladšieho ja, ktorý si pred pár mesiacmi kúpil odprúženú sedačku. Každý cent tej kúpy milujem. Zajky. Je to viac ako 2 km. Au. Au. Áno. Tri dobré správy. Prvá je, že na Doniu už je vyše 1500 € vyzbieraných, čo je mega. Taká veselá anekdota, niekto tam dal 3 € a potom nejaké OCD sa na to nemohlo pozerať, tak doložilo 17, nech to zase zaokrúhlené, to je super. Druhá dobrá správa je, že ponožky sú už suché. Tretia dobrá správa je, že ďalšia nálepka je umiestnená. Čo na prd vyzerá, že to ďalej ide zase po tomto. Pauzička pri jednote. Chcel som aj povedať, že máme 40 km a že to bol príjemný warm-up, ale nebol to príjemný warm-up. Bolo to 50% častu tá polná drgačka. A teraz som pozrel doma a už by to malo byť po asfalte. Ideme pozrieť, čo majú. Strih nakúpené a mali ľadovo vychladený Powerade. To milujem. Nejaká voda, lebo už som všetky fľaše vyslopal od rána. Je len 9 hodín ráno, ale už pripeká. Ale tak to mám rád. Tento úsek ma baví, aj keď je tu trošku nuda, nič tu nie je k videní, ale dá sa ísť rýchlo, tak sa hrám tak na šport, že ako rýchlo to ide, koľko ukusnem z tej cesty. A
A je to aj dobre, bo mi písali z ubytka večer, že keď sa ubytujem po 6, tak je tam pokuta nejakých 3000 forintov, 7 €. A to im predsa nedáme, keď sa vyhrážajú. Tak som sa zmotivoval a rúbeme to het. Je pravý obed a ja som sa chcel niekde zastaviť, si oddychnúť, chládku, nejako to preseknúť, možno podobíjať veci, ale tu nič není. Dneska je to takéhoto charakteru. Tak rozmýšľam, že to rovno potiahne, mám ešte nejakých 50 km pred sebou a dám si skorší check-in a pôjdem preskúmať to mesto Baja, lebo vyzerá, že je dosť veľké. Tak asi takto zmením taktiku. Budem to musieť pretrpeť, toto poludnejšie slnko. Ale dá sa to. Pohodinda, jahodinda. No a toto mi zase pripomína cestu do Viedne, jak sme išli s chalanmi. Tam sa strieda takto gravel a asfalt a je to taká cesta od nikiaľ do nikiaľ, od mesta do mesta. To video si môžeš pozrieť tuto. Tak predsa rýchla zastávka. 11 km pred cieľom. Ale našiel som tu takúto čárdičku. Škoda, že neberú karty, inak by som si povedal niečo rybacie, ale som spálený. Und? Guten Appetit. Guten Appetit. Dankeschön. Musím svoju niečo vyťahovať. No ale našiel som tu jablkovú štrúdlu a takéto IPA. Pivenko. Velice príjemný pán majiteľ. Rév Čárda. Tuto pri Dunaji. Bolo to veľmi osviežujúce. Štrúdla bola výborná, domáca jablková a pivečko light, presne také, čo ma dostane do cieľa, tých 10-11 km. Tak prihlásim sa z Baji, idem sa ubytovať. Som v cieli, už som sa aj ubytoval, tak dám taký, že veľmi rýchly room tour, lebo veľa tu toho není. Budeme tu v stiesnených podmienkach. Toto ešte neviem, ako vyrieším, ale vravili, že nechaj na ulici a vravím, že neexistuje. Dúfam, že ma nevideli na kamere, ak to sem pašujem. No a tu je zbytok izbičky. Však tu sa bude iba spať. Tu sa bude sprchovať a vysedávať. A tu je klíma. No, nový osobný rekord. 124 km a ja sa veľmi čudujem, že ma nebolí z toho prdel. Musím zdať hold sedatku od firmy Specialized. Najlepšie, aké som zatiaľ kedy mal. Je to malý zázrak. Idem sa teda dať trošku dokopy a potom sa prihlásim. Preskúmame trošku spoločne mestečko. No ale tu je to jak v Košiciach pred divadlom. Baja má 35 000 obyvateľov. Tak to je celkom slušne veľké mestečko. No ja som zatiaľ na ubytku porobil všetko, čo bolo treba. Nejaké sociálne siete, jedno z druhým s tretím, hygiena. A idem sa tu len trošku prejsť, niečo nájsť na jedenie. Ja by som uvítal kľude aj mekáč, hoci čo jednoduché, už nemám mozog. A idem sa vrátiť na ubytko, skoro zaspať, lebo skoro zase musím vyraziť. Aj kvôli slnku, ale aj kvôli tomu, že zajtra ma čaká jedna kompa v Moháči. A cez Dunaj, tá neviem ako často chodí, bude nedeľa, takže to môže byť prúser. Pozrime ešte na tú Baju, je tu pekne. Takže cyklotrasy sa dajú mať aj v centre mesta. No každopádne dopadlo to ako vždy. Na zdravie mekáč. Fakt mi už zhorela rámka doslova. Mali tam aj takú fajnovú taliansku reštiku, takú tratóriu, kde mali rybacie polievky a gambas pil. A vyzeralo to fakt dobre.
za dobrý peniaz, ale ja som to už nezvládol. Normálne sa dneska necítim, že by som mal sedieť v reštaurácii, fine dining, nejaký červený obrúz a sedieť tam sám a neviem. Mal som to na mekáže, idem spať, lebo hovorím, zajtra dlhý deň. Idem dojesť túto antihmotu a zaláhnuť. Teším sa na zajtra. V Chorvátsku som nebol od detstva. Hasta mañana. Ránečko, je 5 hodín ráno. Keď to tu nevyzerá, to je celý deň svetlo. A pozeral som tie vlaky. Niekde sú nejaké výluky, ja sa tomu nerozumiem. Asi nepojem z toho Péču, ale budem sa musieť dostať sem, naspäť do Bali. Každopádne musím ísť teraz do Chorvátska a to ostatné budem riešiť potom. Preto som stal takto brutálne skoro, aby som to všetko stihol, ak by tam boli nejaké komplikácie. Jedine, že by som musel šlapať naspäť do Budapešti. Na raňajky som si včera kúpil takúto pudingovú buchtu, puding a brblavú sladkú vodu. Pozrieme si ranné mesto. Prešiel som cez Bája Petőfi Sziget, čo je taký ostrov v strede mesta, kde majú športoviska, tenisové kurty, outdoorové fitka. Tak sa mi tam páčilo, mám rád také mestské komunity, detské ihriská, bufety, langoše. A veľmi pekná trasa. No a teraz pôjdem po niečom takomto 35 km južne do mestečka, čo sa volá Újmoháč, čo je na druhom brehu Dunaja od mesta Moháč, kde sa prepravím kompou. Snáď je nedeľa, ja už dneska neverím ničomu. Dostal som sa do tej dedinky Újmoháč a tu doľava sa ide do Srbska, kde sa dá ten Dunaj obísť, ale ja nemám pás, tak musím ísť doprava a tam ma čaká tá kompa. Kompa je na druhej strane, idem zistiť, jak to tu funguje. Nie je tu ani nohy. Vybavené, pani zlatá, trošku aj lámanie anglicky. Ináč v tomto húde, ja to už volám Malý Balkán od Budapešti dole, tak trošku po nemecky ľudia rozprávajú, ale po anglicky zatiaľ nie, čo je zaujímavé. Je tu dosť turistických miest. Anyways, kúpil som si lístok, aj bicyklom dokopy to bolo 1325 forintov, to je 4 eurá? Nie, 3. Matika mi nikdy nešla. Platil som keši, ale dá sa platiť aj kartou, ale použil som ten keš, čo som si pre istotu vytiahol. O 20 minút sa nalodím. Moháčom som prešiel jak orezávač polystyrénom. To je taká malá dedinečka iba. Neviem, o čo tu išlo v tej bitke. Čo tu bolo. Ale nie, pekne je tu, však jasné. Nedeľa ráno, úplný kľudík. Do Chorvátska mi to ostáva nejakých 10 km. Vidíme sa tam.
Samozrejme, že je tu cyklotrasa popri ceste pre auta. Je tu iba pole. Chápeš? O toto ide. Nie, že tam nie sú ľudia, to netreba. Treba. Jasné, že to treba. I love it. Som v poslednej maďarskej dedinke Udvar a to môže znamenať len jedno. Je tu hranica. Môžem zodpovedne prehlásiť, že som prešiel komplet celé Maďarsko po vlastnej. Je to brutálne dobrý pocit. Z tej baje to bolo 49,5 kilometríku za 2,5 hodiny. Je presne 9 ráno. Toto išlo podľa plánu. Mám v sebe tie hormóny šťastia, jak sa to volá. Aj tie športové, aj tie naozajstné, tie endorfíny. Z tohto miesta vám chcem ešte povedať, že ďakujem, že ste sledovali to video so mnou až sem. Ešte nekončíme, ešte sa musím dostať nejako domov. Ale tuto je to také symbolické. Takže vďaka je na mieste. Vďaka všetkým, čo ste prispeli na Doniu. Ak budeš toto video pozerať hocikedy, o rok, o dva, potom ako sa tá zbierka skončila, ešte raz pripomínam, dole v popise pod videom dávam IBAN transparentného účtu Bystrickej mačačárne, môžeš prispieť kedykoľvek, akúkoľvek sumu, ideálne si tam daj trvalý príkaz, nejaké drobné, ako to mám aj ja, a určite sa všetci dobrovoľníci, čo tam makajú bez nároku na odmenu, a aj tie mačičky veľmi potešia, že budú všetci v lepších podmienkach. Díky ešte raz, ste zlatí. Oh, a speaking of business, ak sa ti toto video páči, alebo ťa v niečom inšpirovalo, že by si sa chcela vydať na takúto cestu aj ty, alebo z akéhokoľvek pozitívneho dôvodu, daj mu prosím ťa jeden páčik, jeden like, možno si zober aj odber, pomáha to kanálu rásť a ukáže sa takéto video presne takým istým skvelým ľuďom, ako si aj ty. Díky. Veľmi rád by som sa povozil po tom Chorvátsku a splašil možno nejaké nedeľné Karlovačko, ale sú to len dediny, to bude asi všetko zavreté. A mám veľmi zaujímavú logistiku cestou domov, takže aby som v tomto segmente už toľko nevyprával, idem tu spraviť pár metrov symbolicky, povoziť sa v Chorvátsku a idem naspäť do Moháču, kde začne vlakové ródeo. Vysvetlím ti potom. Drž mi palce. No tak to započalo. Rozhodol som sa do Moháču neísť, pretože ten vlak odtiaľ ide o 2 hodiny. To by som tam zbytočne 2 hodiny odpálil. Tak idem šlapať 50 km do mesta Pécs, kde je veľká vlaková stanica, je to veľké mesto, predsa len pôvodne som odtiaľ chcel ísť. A snad sa dozviem na mieste, že čo to znamenajú tie výluky. Lebo výluky na Slovensku znamenajú, že ide autobus a bicykel nezoberú. To je ten môj problém. Raz sme to Daťkou ukecali, keď sme boli vo výluke, kde v Novej Bani, ale nebýva to pravidlom a neviem, či sa tu vďaka rečovej bariére dohádam s niekým, alebo niekomu treba strčiť nejaký úplatok do vačku, alebo jak sa to robí. Takže prídem na tú stanicu a pekne, bodík po bodíku, hodinu po hodine z dnešného dňa bude odsýpať. Teraz som si dal tento cieľ, idem ho splniť. Čo bude potom? Bude potom pozitívne myslenie. Hlavne nespadnúť. Zastavil som sa ešte v dedinke, čo sa volá Boja, pekný názov. A už cítim, ako mi pomaly dochádzajú sily. Zase je teplo, není ani jedného mráčku. A mám to ešte 35 do toho mesta Pécs a vyzerá, že sú tam nejaké kopce, začali tu také pahorky. No, je tu otvorená CBAčka v nedelu. To je dobré znamenie. Idem pozrieť, či majú nejaký refresh. Dal by som si ten Powerade. To bolo dobré. No, tak máme tu Morale Booster. Pekne vychlazený. K tomu som si kúpil ešte vodičku a 2 takéto čokoládové croissány.
som dnu v tejto krásnej vlakovej stanici a tá jazda bola náročná, ale som tu. Vyzistil som nejako pomocou Google Translate so starou pani, ale zlatou, že presne ten vlak do Budapešti ma nezobere, lebo v strede je výluka na autobus a autobus bajky nebere. A ani keď pekne poprosím, tak som na ňu urobil, že čo teraz? Napísal som jej tam, preložilo, že nechám to v tvojich odborných rukách. Tak sa tak potešila, tak urobila, že posunula si okuliare a našla mi spoj a pôjdem prosím pekne 6 hodín cez Balatón a tam preskočím na nejaký iný vlak do Budapešti. Mal by som tam prísť niečo okolo 7:30 večer na nejakú stanicu na juhu Budapešti. Čiže ja budem musieť ešte cez mesto potom prebajkovať na tú, skadiaľ sa chodí do Ostrihomu. Ak nejaký spoj ešte pôjde, ale to pozriem až vo vlakoch. Možno sa ubytujem v Budapešti. No, ty to budeš vedieť skôr ako ja. Six hours later som sa dostal do Budapešti, kde som vystúpil na južnej strane mesta z vlaku a musím ísť na vlakovú stanicu, ktorá je 18 km cez celé mesto v nedeľnej špičke a píše mi navigačka, že 1:20, tak skúsim stihnúť predposledný vlak dáky do toho Ostrihomu. Ale ukážem vám odvečernú Budapešť. To byla jízda. Nečakaných 18 km po Pešti, teraz ešte nejakých 5-6, tady to. A ešte som zabudol, že som urobil na Instagrame Q&As, tak vyberiem 2 otázky z toho, čo vás zaujímalo. Neviem, či ma je vidno. Aťka sa pýta, že čo sa mi páčilo najviac. No, najviac sa mi páčila asi tá kompa, pretože ja mám strašne rád vodu a to bolo asi najbližšie, ako som sa k nej dostal za celý ten čas. Miško sa pýta, že koľko som urobil najviac denne kilometrov, tak to bolo 124, čo je aj môj osobný rekord. No, poďme to ukončiť. Ešte raz ti ďakujem za to, že sme si to spolu užili a vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Čau!